tie sny alebo tie veci, o ktorých ja som niekedy len sníval, alebo keď to tak môžem povedať, neviem, či som sa odvážil vôbec snívať, skrátka dnes žijem. Ahojte, moje meno je Rado Kozlov a momentálne najviac teda riešim primárne svoj zdravotný stav, keďže som na vozíku zatiaľ ešte stále a mojím cieľom je postaviť sa a znova chodiť. Pôvodná diagnóza bola trieštivá zlomenina stavca C4-5-6, čo sú krčné stavce a následne tie triesky poškodili miechu. To, čo mi povedali doktori po úraze, keď som sa prebral, bolo v podstate to, že budem ležať na lôžku. Časom samozrejme sa začali diať zmeny, začal som cítiť ramená a pohyb, ktorý som dokázal vykonať, bol v podstate len tento. Predtým, ako som začal trénovať s Peťom, môj život vyzeral tak trošku smutne. Možno, že som niekedy vyslovil, že chcem chodiť a tak ďalej, alebo to viac menej také niečo povrchné. Ten belief, alebo to presvedčenie nebolo také, aké je dnes. Bolo to také ťažšie obdobie. Bola to sebalútosť, kedy som hodne aj samého seba ľutoval, pýtal sa, neviem, prečo práve mne a podobné iné otázky. Bolo to také tá plavba bez cieľa, úplne také len. Skladka nebola tam tá iskra. Tréning s Peťom s odstupom času hodnotím ako úplne diametrálnu zmenu, čo sa týka môjho života. Tréning s Peťom spočíval v tom, že došli sme na seminár, kde sme riešili konkrétne veci, ktoré bežne využívam v živote. Učili sme sa, akým spôsobom komunikovať na seba svoje okolie, akým spôsobom komunikovať na svoje podvedomie, čo je úplne pecka a s tým dokážete skrátka úplne úžasné veci. Viac si verím a viac si užívam kompletne celý život. Dnes skrátka šoferujem, čo som pred tréningom s Peťom jednoducho nedokázal. Na tréningu s Peťom sme rozvinuli úžasnú myšlienku projektu znovachodím.sk, ktorý v podstate je zameraný práve na to, aby inšpiroval, motivoval a nakopol ľudí, ktorých nejakým spôsobom spája úraz miechy. Tieto tréningy sú podľa mňa vhodné práve pre ľudí, ktorí nejakým spôsobom túžia po zmene, túžia žiť život svojich snov, túžia si užívať bežné chvíle, skrátka viac sa radovať a tešiť sa zo života. Ľudia, ktorí by váhali alebo sa nevedeli rozhodnúť, by som určite odporúčal: choď, urob ten krok, zaži to a na základe vlastnej skúsenosti viem, že tie zmeny budú silné a ten výsledok skrátka bude takto.